končiť. Pozor, 8.6.2026 ukázali sa prvé hríby dubové. Slimáci úradujú, to sa dalo čekať. No, ukázal sa aj mastodont. Je to rádne obžraté. Neviem, či z toho niečo bude vôbec. Skúsime hneď aj červavosť, keď už sme u toho. Je chytený, ale niečo vyrežem. Ešte skúsime ďalší. To je šrot. Šrot. Konec. Osmého 6.2026 tak ukázali sa aj nejaké májovky. Tí už končia. A tak sa došli rozlúčiť. Tak mám tu tie hríby dubové. Podarili sa zároveň aj s májovkami v jednom čase. No ale tie hríby dubové, to boli také kilometrové hríby. Takže to sa nedá povedať, že by to nejak rostlo. Skôr bych povedal, že nerostú. A to je to dobré, aspoň niečo, že je to celkom nezvyčajné, že v jeden dátum sa podarili tie hríby dubové aj májovky. No aj tí dubové som už aj zrezal, lebo však to bol kopec odpadu. Konec.